Tak podobne ako aj v našom premiérovom ročníku nás čakal v prvom kole súper možno najťažší, s najvyššími ambíciami aj v európskych súťažiach, čo dneska aj v tomto zápase potvrdil. Skutočne oproti minulému roku hrali Michalovce o dosť lepšie, nebudem sa povedať možno, že až o triedu. Napriek tomu sme sa snažili hlavne v tom prvom polčase podať bojovný výkon, čo najviac im znemožniť, produkovať ich nátlakovú tempohru. V útoku sa nám podarilo pripraviť si koncovku napriek tomu, že mala brankárka Medvedová viacero dobrých zákrokov. Padlo nám tam niečo, ten prvý polčas bol z našej strany celkom dobrý. Žiaľ, v druhom počase sme nedokázali na to nadviazať, objavili sa znovu tie chyby, ktoré sme mali aj v prvom ročníku. Ukvapená streľba z nepripravených pozícií. Dneska nám ani tie opory, na ktoré sme trošku sádzali, že by mali podržať, tak dneska im zápas nevyšiel.